Čaute ľudia, ja som Azardon a ideme si zahrať také videjko. Počkajte chvíľku, volá mi operál. Čo chceš? Počkaj, chvíľku, dohrám. U teba doma. Ok, dohrám. Čau. Dohráš, poď sem. Ok, čau. Takže zahráme si 2 minúty s Meeplom a uvidíme, koľko dostane bodkov. A to začína teraz. 40. Koľko hier stihnem? Napíšte do komentárov nejaký úkol, lebo to budem plniť úkoly od vás v ďalšom videu. Poko. Tak ja už nebudem. Tak ja budem púšťať po Karamaxty. Keď ho mám na 49 skoro. Sa mi prepol nahrávanie, ja som to točil, ale prepol som. Wow. Elko. Ja som Meeple. So mnou si nezahrávaj. Ešte mám minútku. Na to. Presne minútku. Takže toto bude iba. Dobre, dohrám. Dobre, tak iba jednu hru. Takže čau ľudia, vidíme sa u ďalšieho videa. A dávajte odber.